Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code combat. Čaká nás level Zber prežúvavcov. Spoj sa s novou hrdinkou Amarou Šípohlavou. Ciele znič prežúvavcov. Ak úspešne dokončíme tento level, tak môžeme získať novú hrdinku Amaru Šípohlavu, ktorú si však musíme samozrejme kúpiť za diamanty. Tak použijeme cyklus while true. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Vložíme si ho do premennej enemy. Ak je pripravené sekanie, teraz použijeme takúto metódu, že to neuložíme do premennej ready, ale hneď to napíšeme za if. Takže ak je pripravené sekanie, sekaj. Môžeme teraz nechať premennú enemy, pretože to tu máme inak. Útoč. Odoslať. Amara Šípohlava nám prichádza na pomoc. Amaru si teraz môžeš zakúpiť. Končím túto lekciu, kde sme, dá sa povedať, od piky vytvorili program, ktorý využíval cyklus while true, podmienku if else, na to, aby sme porazili veľké množstvo prežúvavcov.